Pri príprave nového kurikula si treba uvedomiť niekoľko podstatných skutočností, že je to kurikulum pre základné školy a pre deti alebo pre mladých ľudí, ktorí nastúpia do zamestnania alebo ktoré začnú tvorivú fázu svojho dospelého života za približne 20 rokov. Za 20 rokov bude svet úplne zmenený. Takže to kurikulum musí vyzerať tak, aby reflektovalo nejak perspektívne na tie možné zmeny, ktoré my títo naši dnešní mladí ľudia alebo dnešné deti budú čeliť za 20 rokov, teda na všetky tie globálne vízie, trendy, ktoré sa aj popisujú v literatúre. Na druhej strane však nesmieme zabúdať na to, že hovoríme zatiaľ o deťoch, čiže o mladých ľuďoch vo veku 6 do 14 rokov a musí byť to kurikulum také, aby bolo pre nich zaujímavé, aby bolo pre nich zážitkové, aby sa radi učili, aby radi chodili do školy, pretože len tak môžu nadobudnúť také vedomosti, zručnosti a postoje, ktoré potom budú vedieť uplatniť v živote. Čiže z môjho pohľadu najdôležitejšia časť, najdôležitejšia či aspekt toho kurikula, aby bolo zaujímavé pre deti, a teda pre učiteľa, aby bolo zaujímavé tiež preto, aby rád učil tie deti. No a tým pádom si myslím, že tak nepriamo sa splní aj tá druhá podmienka, že aby to kurikulum to deti naozaj pripravilo na život v 21. storočí. Takže to je pre mňa najdôležitejší aspekt a najdôležitejšia dimenzia toho kurikula.